Dnes rozbaľujem Punirunes digitálne zvieratko, kúpené od Karla SKCZ za 5 €. Hoci je používané, po otvorení balíka ma hneď prekvapilo, že vyzerá prakticky ako nové. Displej čistý, tlačidlá reagujú, všetko funguje bez problémov. Doručenie cez Paketa plus 5 €. Krabica prišla tiež vo veľmi peknom stave, ale to nie je podstatné. Dôležité je, že samotná hračka je plne funkčná a vo výbornom vizuálnom stave. Hračka je odporúčaná pre deti od 5 rokov. Nie je vhodná pre deti do 3 rokov, pretože pri výmene batérie sa pracuje s malými dielmi, ktoré by mohli prehltnúť. Batéria je zabezpečená jednou skrutkou, takže výmenu by mal robiť dospelý a určite mimo dosahu malých detí. Po zapnutí sa okamžite objavila úvodná obrazovka a môžem začať hrať, starať sa o postavičku a skúšať všetky funkcie. Na to, že je to používané, pôsobí naozaj super.